Vieš čo, bracho? Zobral som ju do Kamenice tu v Petržalke. To je taká krčma. Ja neviem, kde sme boli prvýkrát na rande. Ja som ju zobral na rande hneď na zápas. Jej prvý. A tam stresovala. To je pravda. Takže prvé rande mala silné skúšku ohňom. No. A potom ďalší mesiac som mala skúšku ohňom. A potom ďalší mesiac mi obliekala ponožky v gate, lebo som si kokot zlomil ruku v druhom kole more. Takže... No, aj sprchovala. Aj sprchovala ma, obliekala. No to bolo katastrofa. Ale zvládli sme. Za to jej ďakujem. A no, ona prvé rande mala asi hneď môj fight. A dnes stresy do hlavy. Ale zvládla, vajcoška. Že? Hej, ale s veľkým stresom teda, no. To musím uznať. Dobre, buď ticho, ale...